What were the conditions like in the prison? Well, let's see. No showers, so we're on day 5. No food, really. Water out of the restroom. And regular raid squads going in and out every couple hours, so sleep was challenging. Medication was denied to people without insulin. I think one of our favorite quotes was, we don't have doctors for animals. And yeah, so medication, we complained to our consulates. Our consulate said there's nothing we can do. Som rád, že som doma. Ako bola tá situácia, atmosféra tam na mieste? Neviem, nemám slova na to, veľmi zvláštna a veľmi bolestivá, by som povedal. Čo ste tam všetko písať? Nehnevajte sa na mňa, teraz určite nie. Išli ste znova, alebo pôjdete znova? Určite. Prečo? A keď vám niečo hovorí genocida, tak asi preto. Bolo to 6 týždňov, tak v krátkosti vám to neviem popísať. A nehnevajte sa na mňa, ale som unavený. Boli sme teraz 6 dní vo väzení, málo sme spali, málo sme jedli. Nie len on. On nám povedal, že by išiel znova. Čo na to hovoríte? Samozrejme. Čiže som za. A ja keby som nemala toľko rokov, idem tiež. Pretože to nemá sa nechať tak, ako je. Len hovorím, nikoho to nezaujímalo. Až teraz. Nie, my sme ďakujem. Musím povedať.